Zastaň, to bude zrejme omyl, pretože ja som bare nebol ani nepamätám už vôbec, že sme spolu dávali jednu dolu, no ale zás pravdu povedia, skrť sa to nedám. Splietol si bazdiky, lebo ja totiž ani mladom nechutím. Splietol si bazdiky, lebo mi robila dobrý. Ale Peter, čo si to nepamätáš, tá jedna vzala prachy barmanovi spoza baru. Keď zistil, že mu sme zlí, tak potom došli fizlí, všetky nás prehľadali, nehovor, že nepamätáš. Prázdnou boxou zareval do fajčínu, dopijeme záverečná. Potom sme sa ešte si pýtali na ulici a on na gadkách zrolované prachy, nepamätáš? Prestaň, to už ma vážne hneváš. To nie som ja, rozumíš, ty ma asi nerozumíš. Proste ani v tom byte, proste rozumíš, nikde som nebol ja. Ne? Tak potom? Na čo ti to tu hovorím do psej matere? Tak na čo ti to hovorím?